Hello, uh, it's Mr. Black speaking. Uh, welcome. eh? Uh, <laughs> <laughs> hey, trošku na úvod uh, strandy a uh, prdelie, uh, pretože uh, dneska je Valentín, takže dúfam, že ste obzerovali nejakú tú svoju polovičku alebo polovičňaka niečím dobrým. No, <clears throat> každopádne, uh, tak len, ideme sa rovno venovať ľuďom, nebudeme riešiť ostatné veci na okolo. Uh, Loďky, počky, ja som mal teraz miliardu iných starostí, tí, čo boli na streame, vedia. Ešte starosti neskončili, tí, čo na streame neboli, nevedia. Do YouTube to veľmi nedávam. Každopádne, replay tento mesiac došlo pomenej. Alebo takto, pari teda došlo, ale povedzme, že neboli všetky úplne akože na komentovaný replay, takže tým pádom tento mesiac bohužiaľ soráč, akože, není video každý deň, alebo dve videa denne. Ono to vždy záleží od toho, ako veľa toho posielate sami. A tým pádom ja si mám z čoho povyberať alebo nie. Je to samozrejme závisí len od vás. Uh, nové loďky uh, v najbližšej dobe budú, to znamená, že určite, určite budú aj nové recenzie na nové lode. Uh, na to sa určite môžete tešiť. Uh, čo sa týka uh, iných vecí, asi to je všetko o loďach, ne? Mám taký dojem, asi áno. Uh, no čaká nás tento týždeň updateový stream jednoznačne, pretože dojde nový update 12.1 alebo čo tam vlastne bolo napísané, takže a podľa toho, čo som len tak bežne prebehol, čo všetko v ňom bude, tak teda bude o čom sa rozprávať aj dlhšie. A, a tak no, toľko na úvod, a, taký akože úvod ľahká. A, my sa podme venovať e, Sejongovi, e, Sejong je Tier 9, Pan Asia Cruiser, to znamená klížnik panazijský. E, celá tá lajna sa samozrejme akože opiera o torpeda, ktoré sú v, dávno veľmi dobre známe. Uh, torpeda z Yu Yanga, uh, tzv. hlbinné. Nie je super hlbinné ako má sašialo hlbinné, to znamená DDčkám neublížite, ale chytíte aj križníky, aj bitevky, aj uh, Majú veľmi nízky spot a veľmi slušný damage. <coughs> Výhodou križníkov panazijských je práve to, že majú torpedomety na obidvoch stranách, to znamená, že v prípade, že ten križník dokáže spraviť otočku ľava-prava, tak dokáže vypustiť dvojnásobný množstvo torped. Plus do toho celého majú ešte reloader, to znamená, že to sú fakt torpedové mrchy, doslova do písmena. Uh, vo väčšine prípadov uh, sa mi proste stáva, uh, teraz to vidíte, to je prvý, prv, prvé torpeda v podstate len z pravej strany, okamžite pustil uh, akože reloader, načítané nové torpeda z tej istej strany, to znamená, že keby sa bol otočil, tak by tých torped pustil dvojnásobok, samozrejme. Do toho celého to má veľmi silné Ačka, ešte do, do, k tomuto má smoučiček, aby sa to zakrylo. Uh, ja teda musím povedať, že mne osobne sa bohužiaľ stáva taká jedna veľmi nemilá vec. Ja teraz možno to trošku stýšim, sa na to až tak neučí. Mne sa stáva skôr taká veľmi nemilá vec, že ako náhle animáciu vidia, že, že, ste proti ním a to je úplne jedno, či hráte 7 alebo dokonca 10 kového A toho som zrovna na streame hral včera veľakrát po sebe. A, uh, tak tí ľudia doslova sa zdvihne od idu preč, pretože nikto, ale vážne, že nikto do tohto nechce pušovať, to je proste čistá samovražda. Takže je to, je to vždy také, že na halus. Teraz dokonca nám k tomu pribudol nový kapitán Sechim Pin, to znamená, ten, ten ešte samozrejme má ten skill, ktorý... No, tak nejak, Bumham. ham. Ktorý práve pri trafení šiestich torped vám, akože tie torpeda vám taký dojem, že ešte zrýchluje a dokonca vám hadže jeden reloader navyše. Takže je to fakt akože úplná nechutnosť, ako to nakombinovať. To, čo môžem povedať už vopred a môžeme si to spomenúť v tomto videjku, keďže pozeráme na Sejonga, Uh, dojde do hry, uh, ja viem aj kedy, ale nemôžem vám povedať ten dátum, ale dojde do hry uh, Kunming, samozrejme bol na testovaní. Uh, Kunming je v podstate 11-kový Yuan, ktorý má tých torped nie 10, ale rovno 15 a do toho reloader. To znamená, to bude prebustené DD, ktoré, ktoré dostal prebustený Yuan, ja vám garantujem, že ako náhle hodíte túto kombináciu, a vrátanie toho nového kapitána, tak to bude čiere peklo na mori a nikto proti tomu nebude chcieť pušovať. Jednoznačne DDčka možno áno, pretože tie torpeda ich samozrejme nezabijú. Každopádne všetky ostatné lode to budú mať absolútne. To je proste normálne, že no go zone. Tam nepôjde nikto do vás. To je akože to je čistý brutus. Ja nemôžem teda povedať, ako sa s tým hralo, ale akože však z tých vlastností vám to asi musí byť úplne zrejme jasné, že ako náhle by ste sa fakt dostali pred Uh, v podstate pošujúce nemáckú nejakú stranu a, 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 hlavne tie lode, ktoré sú vytorpiteľné tým, tak to je akože úplná šialenosť. No dobrož. Každopádne, my sme to začali veľmi pekne. Uh, to, kým som povedal všetky tie super na tieto, na križníky, tak uh, tí, čo včera vedeli tie moje hry s tým Inanom, tak uh, vedia, že to boli dobré hry. Uh, mohli byť oveľa sice aj, aj lepšie, povedzme, ale presne zase tam bol ten efekt toho, toho že proste tie nemáci do vás nechcú pušovať ani omylom. To je niečo podobné, ako keď sedíte proste v nejakom dobrom dedečku typu Shima podobne. A nechcete proste doslova, ako keby vy, keď ste tá loď, ktorá je pred ňou, ktorá nie je dedečko, nejaké Gunboltové, alebo loď, ktorá nemá radar, tak vy fakt do tohto nechcete pušovať. To znamená, ako náhle tí ľudia vedia, čo ste zač, tak ako samovražedné atentáty nikto nebude páchať, alebo samovražedné výpravy v tomto prípade. A uh, takisto uh, uh, to, čo som bol spomínal, to vetu, že skončíme so superlatívmi, dojdeme na tú horšiu časť. Horšia časť je, že má to obľúčikové granáty, to ste videli, ako strelal. To je celkom nemilé. Celkom nemilé je, že proti ponorkám má G nie nie štvorku, to znamená, že musí sa dostať priamo nad tú ponorku, aby ju zasiahol. Uh, to hlbinou náložou, to není úplne príjemné, pretože ono to má síce nízky spot, ale tá loď samotná, ale tá ponorka pokiaľ pôjde do periskopovej hĺbky, tak tým pádom akože to máte hneď niekoľko kilometrový rozdiel, kým sa k nej dopracujete. Takže to extrémne risky. Uh, ísť takto rovno na ponorku, to je vec prvá, vec druhá, samozrejme tá loď má aj heel od tých vyšších týrov, ale, ale je to strašný papier, aka kartoník, ako to hovorí Ruslan ako náhle vás chytí fakt niečo, čo má slušné dela, ktoré vás rovno ako čo neoverpenujú, že nesú extrémne silné, ale v podstate má to slušný sústrel, doslova viete byť vymazaný na ranu, ako treba s tým počítať, preto sa s tým hrá veľmi, veľmi ťažko. A aj napriek tomu, že máte brutálnu protilietadlovú palbu, aj napriek tomu, že máte extrémne silné torpeda a máte ich mŕte, mŕte, mŕte veľa, a aj tak stále platí, že v rámci tohto si budete musieť dávať fakt veľkého majzla na to, aby ste sa v podstate neocitli Broadside alebo niekde, niekde do crossfireu medzi Bitevkou, Kryžníkom a niečím podobným. Je to strašný prúser. Strašný prúser. Fakt, tá loď nemá ako čo oddingať. To <laughs> je proste papier. Takže Sejong ako taký je, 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 je... Poviem to tak, ako keby som komentoval iná na fakt, keď nájdete výbornú situáciu, výbornú hru, tak z toho loďou dokážete nerobiť zázraky, pretože tá loď má akože, všetky tie vlastnosti a predpoklady na to, aby proste... Uh, doslova vytrhla tých enemákov, ale, ale, a teraz je to ale, uh, nemôžete s tým proste robiť zázraky, pokiaľ sa vám stane hrá, že enemáci od vás utekajú, to znamená, vy idete naháňať s tými oblúčikmi, ktorými ktorý, po nich strieľate. Uh, alebo nebo aj torpedami, tie torpeda nemajú 20 km, nemajú rýchlo 150 uzlov, to znamená, že zase, ako, tie torpeda áno sú, ale fakt sú lepšie, keď v podstate sa chvíľku tvaríte ako dedečka a púšťate to až potom idete do smoku, ako keď v podstate hodíte ten smoučiček a, a tvaríte sa, že hmm, tak oni my sem dojdú, no určite kámo, môžu vidieť a v smoku, tak každý do teba bude plávať, no tak ako. No, sú určite aj takéto prípady, ale teraz vidíš, more, tie doblúky, to je strašné, kámo, to je táto stratosferic, stratosferická paloba, to je proste, to je práve to, že kým to tam doletí, kým to tam dojde, to je, toto je ten problém. Ako náhle lode utekajú, je to prúser. Ako náhle idú do vás, je to samozrejme super. A to teraz sa pozerajte na to, že tá lode od neho len 11 kilometrov, hej. To aby ste si nemysleli, akože že v podstate... Um, uh, že, že to má len všetky tie plusy, toto sú práve tie minusy, že vy potrebujete v podstate doslova sa nejak dopracovať k tej situácii, kedy, kedy z tej lode vyťažíte maximum a zrovna tie panelské krížniky sú presne ten typ lodi v tejto hre, kde veľmi veľmi záleží na tom, čo s tou loďou vlastne spravíte a ako ju zahráte, toto není proste typ loďky, ktorú uh, ja potom porovnám to napríklad so Stalingradom, že toho Stalina si fakt vyťahneš na to more, zahráš sa ako bitevka, pretože máš proste silné dela a je ti to jedno Um, niečo oddingáš, pretože však máš akože aj nejaký ten slušnejší pancier a podobne. Toto je ten typ, ktorý proste pokiaľ sa nedáte pozor, tak vás to môže stať kompletne celú loď a celú hru. Tuto treba fakt rozmýšľať ten krok dopredu. ako náhle to urobíte a tie nemáci sú ešte takí akože veľmi spolupracujúci, tak z lode fakt vyťahnete úplne maximum a potom je to úplná parádinda. Uh, ten, ten rýchly reload samozrejme znamená, že máme delička nižšej ráže alebo AK kalibru, takže <coughs> treba, uh, tre, treba, to v podstate akože brať tak, ono to vždy v tejto hre tak funguje. Uh, nástup medzi tým živíli, je lietadlami Lexington, takže díky moc za tie XP na konci hry. Uh, je to tiež, to je tiež zase jedna z tých vecí, je ako chudá kosmička ale je to proti, proti uh, lodi tohto typu, ktorá tá Ačka má fakt akože úplne v inej, v inej dimenzii, to je, to je, fakt nechutné, no ale ako... Ale ako viete, ak to je. Ono, ono, v podstate, raz je to tak, raz je to tak, ono... Mne sa páči, keď niekto dokáže s tou loďou, pokiaľ mi pošlete replay, ktorý má aj dobré skóre, to znamená, na konci, na konci je vidno, že už ste niečo aj zahrali s tým akože dobrého, fakt, že nad, extrémne nadpriemerné, aby som bol úplne presný, a ja sa ešte pozriem na ten gameplay a zistím, že není to, že ste to nehrali v podstate bezmozgovo tzv., ale že, že, že fakt ste tie prednosti tie lode využili tak ako by sa asi mali, tak vtedy ten komentovaný replay má úplne iné grády, pretože naposledy som takto komentoval práve ten Anapolis, ten Anapolis ako, ako v podstate prebustený demoin je na tej ke silný v prípade, že viete čo hráte za loď a ako to hráte a ten posledný práve komentár na Anapolis sa presne o tom, že ja si teraz nepamätám, kto tam hral, fakt rač, e, nepamätám si nik, ale, ale... Ale viem, že ten Anapolis bol zahraný presne tak, že doslova jak na ukážkové video, že takto nejak sa má ten Anapolis hrať a teraz je to proste, takto to malo byť. A má to fakt obrovitanský efekt, keď to niekto zahra fakt dobre. Teraz to vidíš zasa, reloader, pustený, torpeda ďalšie, idú na široko, na široko teraz máme stále torpeda z druhej strany. I, je škoda, že uh, Ujom Elitus to nepustil tak, že torpeda lava práva, potom reloader a potom ich tam pustil, to znamená, mohlo mať tých torped viacej. Ten Seong má 4-4, uh, iná na 10 má 5-5, takže ako na mesto 8 torped alebo 16 z reloaderom už to mohlo proste fičať rovno 32. Uh, ako pff, strašné čísla inak, to sú, to, sú, to sú tak nechutné čísla, že to je ako fakt nechutnosť úplne sama o sebe. Ej, torpedá tam idú, jak, akože fuj ty vole. Hovorím, ako náhle ľudia vidia, že tá lode proti ním, tak to je fakt blbé. A ešte si zoberte, že de facto napríklad Yuyangové torpeda majú spod 800 metrov, to je akože extrémne zle, to ako náhle dojdete k niečomu takémuto. A chcete sa tomu vyhnúť, tak vy ako veľakrát to ani nevidíte, pozri sa. Pudagaje vás tam zaparčila, tá to dostane rovno torpedo. Brez už dostal jedno, mám dojem, že si ide pre to ďalšie, pre istotu. Áno, brez dostal ďalšie torpedo. Ajova nám tam chytila flading a fladuje? Áno, Ajova nám stále fladuje. Uh, Brestik nám ide aj pre tretie torpedo, mám taký dojem, že Brestik sa tam tomu torpedu nevyhne. Neviem, či nám Ajova dofladuje, ale Brestik sa tomu torpedu ďalšiemu tretiemu by nemal vyhnúť. No je to tam, pozri sa, bum, cvak, tak to je tretie do Bresta. Ajova nám prestala fladovať. Hmm. Ale tak ako? Ale ne, pardon, ešte, ešte sladuje pán? Alebo čo mu tam išlo z toho komína? Už práve v tejto chvíli to došlo. Medzi tým Roma, ktorá, ktorú není vidno, no Ajova chytila oheň po fladingu, takže teraz už len akože čakať na to, že či mala Erko, alebo to dofladovalo samé, ale... Podľa toho, ako na pravo hore nabieha skore, tak je evidentne vidno, že Ajova uh, stlačila stlačila ko na tom fladingu. Takže Ajovička uh, má uh, permaohník. O, opravený? Ale, no bo... No poď, tak to aj treba niekde ešte doklepnúť. Pomer, vytrpila tak ho. Huh? Halus. To je celkom, to je celkom halus. Vidíš ten dostrel, že proste sme úplne mimo. Keď máme ten posledný modul urobený na niečo iné, tak... Pardon, wow, ja normálne od rána som už vycvičený, e, teraz sa ešte potrebujem nájsť a chcem urobiť ten, ten repel pred ako, akože chcem teda uploadovať na YouTube a potom sa ísť napapať, takže... My sa tu teraz zabávame s niečím úplne iným. Na miesto dokončenia aj z Romu, ideme po lietadlovke. OK. OK. Hm. A je Hm. Rozmýšľam, že prečo sme tu išli dokončiť akože lietadlovko na miesto tých biteviek zrovna. Sme fulloví, máme načítané torpeda, na druhej strane sú bitevky, ktoré by nemali šancu dokonca 3. Dokonca 3. Tak aktuálne uvažujem nad tým, že prečo naše kroky smerujú na Ačko, na ponorku a lietodlovku z ľavej strany. Na tú lietodlovku úplne evidentne ide aj naša ponorka z Takahashi. No, tam nedostrelíme, tam je to 0. Enemácká ponorka je bohvie kde, z tejto chvíli. No taká haši má TAčka na podobnej úrovni, alebo neviem, či náhodou je ešte najlepšie. Chudák fakt Lexington, neviem som to úplne, že, že veľký chudák. No, tak taká haši zabilo Lexingtona, dobre. Ten, tam, ten si tam preto došiel, ešte si robil experta na protilietadlovú obranu. Ja teraz rozmýšľam, čo sa tu ide diať. V bečku je niečo, takže v bečku asi bude ponorčička, tak poďme to zrýchliť tentokrát. Že k čomu sa dopracujeme, pretože tuto ne, ne, není nikto. Áno, ponorka je tam, to bolo na ponorku. Dobre, prvý sme ju trafili, druhý sme ju trafili, tak počkaj, to je zo strov. Ja som myslel, že nebudeme mať výhľad a dostrel, ale ponorka bola na vrchu, keď letadlovka to spotla, OK. Na bežnej lode nemáme bohužiaľ dostrel, takže to je 0 bodov, tak toto zase trochu zrychlíme, nech nám to, nech nám zase replay netrvá. Extra dlho, lebo toto bude kepičkovanie. Mm. Toto chceme robiť zo strov Ideme s tou uh, pred mňa spodnou, pre vás vrchnou stranou. No, toto je zrychlené. Toto, je, toto by mala byť úplne že bežná rýchlosť, takže... toto to spomalujeme na dokepovanie, tak ja to trošku zrýchlim, nech sa vám to pohne trochu. Ajova nám tam ide, no, Ajova je mimo dosahu, ale to opäť, majú taký range. Tak, teraz tá otázka, Dobre, Ajova práve dostala nejaký záhul, my sme si dali smoke, ok, šanca že Ajova má, a Ajova nemá r použité, má vyradenie, vyradený pohon, není vidno, bohužiaľ, teraz je vidno Ajovu, dobre, to bolo od ponorky toto, ajovi by sme mohli tentokrát dokončiť. My sme dali Jerko na, na ping od ponorky. OK. OK. Jako ponorka je jedna z tých ľudí, čo by nás fakt dokázala zabiť. Lietadlovka dávala náled, my sme dávali výstrel, my sme to vyžrali. Ponorka je tam. My streláme teda tam, kde je ponorka. Okay. Pozrieme sa, či ho trafíme alebo ne. ne. Ponorka je nižšie, alebo alebo sme to možno naslepo nedali na slepáka. Roma sa nám snaží prehodiť bečko. my sme traja, ostala nám taká hašia lietulovka. ide ako... nám ja tam pomerne Roma, ja už sme bez smoku, ja teraz momentálne uvažujem nad tým, že ako to spraviť, ako by sme to vyriešili tak, aby to bolo najľahšie, pretože máme dve minúty, dokonca vyhrávame na body, to znamená, pokiaľ chceme mať win, tak není, akože je zbytočné riskovať extrémne. Samozrejme, Roma nemá šancu voči nám, to je ako, že to, pokiaľ nás Roma netrafí do Brocajdu, jak úplného pána, tak ako, to absolútne není o čom, vidíš, že Reloader je ešte k tomu aktívny. Z druhej strany máme pomerná, nesvietime, to znamená, sme na tom úplne, že dobré, Neviem prečo v tejto chvíli v podstate sme sa neotočili do ľavej strany a nešupli najprv tie torpeda na pomerná ešte. Jakože torpíme síce na dvojnásobné torpenie e, Romu. Ale Roma, mala, Roma bola práve opravená, pretože opravovala pohon. Pokiaľ som dobre videl. Neviem, či tie torpeda stihnú Romu trafiť, aj keď vyzerajú tie prvé, že idú. No, dobre, vybavené. Roma je down. Aj s tým ohníkom, Té dve torpeda. Roma vybavená, Kraken doma. Výborne, výborne. Roma je out. 5 kg 10 trafených torped. Hm, hm. Hezky, hezky, Dve torpeda pre istotu. 44 sekúnd dokonca. Chýba nám tam uh, sice ešte pomerň a nemácká ponorka, aj napriek tomu, že majú dva kepy, tak majú viacej bodov, to oni za 30 sekúnd nemajú šancu s tým urobiť nič. To by musel ten pomer zabiť takáhlešieho aj Sejonga a to bohužiaľ nestihne ani pri, reálne pri reloade. <coughs> Dostal ešte nejaké tie torpeda práve zo Sejonga. Hm. Takže 17 sekúnd do konca, ja si myslím, že to už je ako... Tu už to je úplne vybavené, vykreslené, 9 sekúnd, hotovo. To už len forfan fun vystrelí. Pomer síce bere ačko, ale za 3 sekundy ten bodový stav už sa nejako nezmení. Dokonca nám, bohužiaľ, na 12 km nám ani len nedoletia tie granátiky, takže úplne, že vybavené, jak to bolo. Hodíme zachytávanie takto. 215 kg so Sejongom pekne, 10 sa takže veľce fajn. Veľká ráže, kraken spojenec, prvníkrv bola. 3000 base expov, není o čom. A uh, ja si myslím, že trojčka celkom zaslúžené, ten damage je fakt, že nadpriemerný. Zarobené nejaké korunky boli, tu je, tu je to všetko po pochytané, pokilované, koľko sme komu dali damážu. A ten, kto z vás ešte nemá nastaveného kapitána, tak má tam kvaronga, len 15 bodového. <coughs> Pardon. Len 15 bodový kvárong bol na loďke. Toto sú skilly, ktoré použil a toto sú moduly, ktoré použil u Jomelitus, takže tuto to máte kompletne celé, aj moduly aj aktívne vlajky, ktoré mal aj skilly na kapitánovi, len 15 bodovom, pozor na to. A ako výsledkovo, není o čom. Velice, velice super nadpriemer, krásna, eh, super únikum hra. A ja si myslím, že taký pekný úvod, ne? Takto nejako, úplne na pohodindu, no stres, vieš čo, ideš si doľava, doprava a pohodať, že sklideček. Pochytajú ti torpeda a ideš. Ja osobne by som teda uh, vytkol pred koncom, že tie bitevky by som asi išiel farmi, tým, tým že bol full HP a že mala aktívna aj torpeda a erigolder, že asi by som sa tam ešte pomodlal s tými bitevkami troma, keď vychádzali z toho Dčka. Je pravda, že ako keby to bol asi spravil, tak tá ponorka tým ako vplávala od spodu do toho, toho, toho Bčka, um, ako oni boli v Cčku, tak uh, zjavne by ho bola spotla, ale... Um, ale osobne asi by som to riskol. Ja osobne, ja osobne asi, keby som vedel, že mám tam tri takto solo bitevky bez akékoľvek podpory ochrany a ešte aj tá litodlovka je nemácka, de facto vlastne pôjde za chvíľu dolo, keďže naši na ňu išli, tak asi by som to bol riskol. Myslím, že by tam nahrábal ešte minimálne 50-60 tisíc damage, navyše možnosť ďalšom ďalším kilom, ale tak to je zase. Po pobytke každý generál, on sa rozhodol to proste akože na 100% vyhrať tým padom. Vyhral, kepol, výsledkovo super, takže ujomeli tu, ďakujem pekne za poslanie replayu, a vám ďakujem za pozeranie, ja sa ešte musím pozrieť, či tam ešte nejaké replay na zverenie, nie je alebo nie je, ja sa fakt ako nepamätám si, viem, že boli tam nejaké pekné hry, ale že na komentovanie nie, ale tak idem to ešte skontrolovať pre istotu, pretože už máme aj update na serveri aktuálny a, a bojím sa, že pokiaľ tie videá na dnes maximálne zajtra, tak tým pádom už to nebude byť možné tie replay prehrať, takže idem ja na to hodiť očko. Keby náhodou toto bolo dnes, dneska jediné video, tak tým pádom nenašiel som nič ďalšieho. Keď náhodou pribudne ďalšie, tak tým pádom niečo ďalšie bolo. Každopádne platí, vidíme sa na streame, takže Ej, dik moc a dovidenia, do počutia.